Čaute ľudia, vítajte u nového videa s programom Photoshop CS6 a dneska si ukážeme, ako robiť takú peknú spracovanú fotku. Čiže môžeme ísť na to. Prvé, čo urobíte, dáte File a New a tu si nastavte 2000 a 1300 a môžete stať aj ako chcete. Ja si to tu najviac, lebo takto to je pro mňa dobre a ideme sa pustiť na to. Prvé, čo si tam dám, mám takto, počkajte, tuto mám Trevora, dám si ho takto a tu a môžeme si ho dať nejak, by sme si ho dali takto a trochu si ho takto dáme. No, takto je to dobré drevo. Teraz tu môžeme dať nadpis, že GTA 5 a ešte k tomu niečo. Takto a tu dáme, že chcete na to veľkým GTA 5.PC a toto tam takto nepredáme toto a jedno písmeno dám inou farbou, napríklad takouto hnedou, celkom pekné a teraz si skopírujeme všetko a tuto máte veľkosť písma, dáte si napríklad 24, to je ešte malé, tak 36 to by mohlo byť a teraz to dajte, že OK. A ešte si to nejak presunite, aby ste to chceli nejak takto, alebo počkajte, dajte si to takto a ešte to dám takto vyššie a OK. Vypadá to takto a dávam tam preto, že GTA 5 PC, lebo potom vám to nakoniec vysvetlím, hej, takže a tuto by ste mohli napísať napríklad, že ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať palec nahoru, takže môžeme to dať. Dáme si to takto a takto a počkajte sekundu. A ešte tuto máte aj color a tu máte všetko už ohľadom toho, keď sa vám to nechcete, tak môžete tam aj. No. To môžeme dať potom to nejak nakrivo. No, takto. Teraz to mám strašne veľké. Tak to dáme napríklad na 10 a potom sa zvyčíme. Mám to veľkým. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať palec nahor a dáme tu napríklad tuto, neviem, a dáme tam toto a toto. Dáme vykričníky a teraz si to všetko skopírujeme a dáme si to napríklad na 18. No, to takto a môžeme si to dať inou farbou. Napríklad dáme to čiernou, takto nejak. No, máme ešte to nejak takto presunieť. Môžeme a môžeme to aj dať takto napríklad. Máme to takto. Ďalšie, čo môžeme urobiť je, že tu môžeme dať takéto, že subscribe. Tuto si nedám toto a tuto to mám. Subscribe a takto. A tuto to dáte nejak tak. Takto chcete uložiť. Potom tu môžeme dať Michaela a tu Franklina, takže môžeme ísť na to. Tuto máme hneď Michaela, tam môže ísť tu. Počkajte, vidíte, že je veľký. Tak to zmenšíte a môžeme ho dať takto a trochu ho otočíme. OK. A ešte Franklin. Toho, počkajte, dám si to takto a tu niekde, tu je a mám tu úplne super ten obrázok, čo Rockstar dali, že
až v marci teraz vyjde, to viete, a požiadavky, a tomu dali myslím, že aj tento obrázok, ten je fakt kúlový úplne, a môžeme ho dať takto trochu, a trochu tiež pootočíme takto a takto. Ale je to dobré a môžeme tu ešte k tomu napísať, že čo ešte k tomu sme mohli dať, tuto ešte také logo GTA 5 do stredu. Čakajte, tu prvé čo hľadám. Takéto niečo. Nie odkaz. Počkajte. No a dám si ho takto na pracovnú a mám ho. Hneď by som ho teda mal mať. Tak to dám. A tu je hneď. Vysuníme si ho tu. A tu vidíte tiež, že je to obrovské. Ešte to zmenšíme a dali sme to nejak takto. A máme to takto. A toto ešte, čo tu hore máte, tak to kliknem a môžete urobiť niečo aj napríklad takto. Môžeme dať niečo takto. A toto keby išlo takto. Neviem, ako by to vypadalo, ale skúsme to. No, je to celkom fajn. A ešte jedna vec, čo tu môžete robiť, sú takéto kruhy a natočím tiež tutoriál a ako robiť také menšie logo tiež. No, toto nie je logo, ale to niečo podobné. A teraz som vám chcel povedať ešte, že prečo sa to volá, že GTA 5 Podstan. Preto, lebo viete, že Rockstari vydali Halloween v januári a presunuli to na marec, takže vtedy si možno, alebo apríli, alebo v marci si kúpiť GTA 5 na počítač, alebo mať iba kanál, že GTA 5 Podstan, ako je toto, a môžem si niečo takéto logo urobiť, ak chcete, alebo niečo iné, lepšie. Tak, to bude všetko z tohto krátkeho videjka, takže zatiaľ sa majte a čaute.